je to fajn chlapík, buďte k nemu milí, stratil syna, Fabia. Nepoznáte P. Shermana z Wallaby Way v Sydney? Brother! Veď náš Ted má v Sydney aj príbuzných, je tak Ted? Počuješ? Poznajú Sydney. Neviete, ako sa tam dá dostať? Mali by ste ísť po VAP, to je východoaustrálsky prúd. Hádaj, na čo myslím. Je to oranžové a malé. To som ja. Správne. Neuhádneš, má to plutvy, je to malé a oranžové. To som ja. Áno, uhádneš si ma. Je to oranžové, má to biele pruhy. Ja, a v ďalšej hádanke to budem ja. Neskutočný. Počkaj. Túto plávajúcu štvrňu som určite už videl. To znamená, že sme okolo nej už prešli, že sa tu krútime dookola a že neplávame rovno. Hej. Musíme sa dostať na povrch. Poďme, uvidíme, čo ďalej, na to čakáme. Tak dobre. Prepáčte! Kamoško! Dobrý deň! Nebuď neslušný, pozdrav ho. Dobrý. Jeho syna Binga! Nemá! Uniesli do... Sydney! Áno, a je naozaj dôležité, aby sme sa tam čo najrýchlejšie dostali. Mohli by ste nám pomôcť? No tak, maličký. No tak. Dory, ja som maličký. Nemyslím, že to je nejaká malá ryba. Veľká ryba, veľryba. Dobre, skúsim to veľrybou rečou. Musíme nájsť jeho syna. Čo to robíš? Si istá, že je to veľrybia reč? Môžete nám ukázať. Kto ti má rozumieť? Vidíš? Pláva preč. Vráť sa. Nevráti sa. Vyplašila si ju. Možno iný dialekt. Dory, toto nie je veľrybý jazyk. Hovoríš, ako by ťa bolelo brucho. Skúsim jazyk vrátkavcov. Nie, žiadnu vrátkalčinu. Znie to, ako by si bola chorá. Možno hlasnejšie, Nie, nerob to. Kosatkovčina, neznelo to ako kosatka? Neznie to ako kosatka. Neznie to ako nič, čo som kedy v živote počul. Tak, dobre, možno mávať. Neboj sa, veľryby nejde klaunou, žite sa planktónom. Ticho! Pozri, plankton! Ticho! Dory! Ticho! Akvár bratstva. Budeš v našom klube. Naozaj? Ak sa ti podarí preplávať cez ohnivý kruh. Zapni ohnivý kruh. Povedal si mi, že to zvládneš. Ohnivý kruh! Od tejto chvíle bude známy pod menom Harpúna. Harpúna, uhaha! Vítaj u nás, brat Harpúna. Harpúna, uhaha! Stačí už, prestante. Harpúna, bakpadu. Harpúna je teraz jedným z nás. Súhlasíme a nemôžeme ho poslať na smrť. Darla si má prísť po ňoho o 5 dní. Čo teda urobíme? Tak ja vám poviem, čo urobíme.